Čau, brácho. Jak sa máme? Dobre sa. Ideme na tú akciu? Áno, ideme. Jak brácho, máš to? Mám to, možno ísť chlapci. Ideme. Ďaj. Toto bolo sila, chlap. To ti verím. Díky moc. Jau, Mr. Prince 2016, jau, tomu ver. Jau, práve som si spomenul, aké by to bolo, keby som sa stal obmedzený prorok, preva všetky naraz, možno nemám ešte žiadny priestor. Áno, presne tak, ja mám to heslo, preto robím, aby ste tu mali väčší priestor. Začali ste ma ohovárať, tu je moje gesto, 100% kvalita, ja a moje mesto. Ukazujem na rovinu, čo je to mať niečo. Nemám žiadnu zbraň, ja nemám žiadny strach, ja nikdy predtým asi som nemal žiadny plán. No teraz musím dať, áno je to fakt, no nikdy predtým som si ešte nepovedal stáť. V mojej hlave stále cítim možno iba tak, vonku fúka vietor a padá veľký dážď. Áno je to tak, prišiel veľký čas ukázať najavo, kto je tu pán král. Nie som obyčajný človek, nie som ani hráč, stále som si myslel o vás, že vás mám rád. Ukazujem prstom na vás, áno presne tak, práve teraz nastanú nové zmeny, nový čas. Vyjadrujem svoje slova, ktoré sa ti zdá, že nemám na nič právo, možno asi tak, no volám svojich ľudí na pomoc, áno fakt. Ja vychutnávam slobodu, ja nemám žiadny strach, práve teraz volám kamošom, nemám žiadny čas. Ja nemám žiadny čas. Ja nemám žiadny čas. Ja nemám žiadny čas. Áno, presne tak, ja nie som Santa Claus, ja nie som možno ani obyčajný Dedo Mráz. Práve teraz začína nová hra, nová súťaž, nepomotá sa tu ani žiadny pravý relax. Vychutnávam klasiku, nemám žiadne miesto, musel by som zarobiť, kúpiť si priestor, aby som sa dostal hore, aby som vás viedol. Áno, presne tak, ja mám to kreslo, čakám už dlho, no poviem ti prečo. Vyrastal som v paneláku ako malé decko, no teraz musíš chápať, ja mám to miesto. Pamätám si teraz úplne všetko.